more, srdce moje, kto to k nám prišiel? Ivan Vasiljevič, veľmi sa teším, no to je prekvapenie. Ako sa mi máš? Ďakujem za opýtanie. A vy? Ale ujde to, poklad môj. A nech sa ti páči, sadkaj si. Veru, nepatrí sa zabúdať na susedovo zlato moje. No ale prečo tak oficiálne, drahý môj? Vo fraku, v rukavičkách, klobúk a to všetko. Či jazda niekam cestuješ, radosť moja? Nie, len k vám, vážený Stepan. No ale prečo vo fraku, drahý môj, ako na novoročnú vizitu? Viete, prišiel som vás unúvať s istou prosbou. Už neraz som mal česť požiadať vás o pomoc. A vždy ste mi, dá sa povedať, prepáčte, mám hroznú trému. Napijem sa vody. Prišiel si si požičať peniaze. Ako je Boh nado mnou, nemá. O to nejde. Nie, nemám ho, nedám. Ale skutočne o to nejde, vážený Stepan Stepanič, prepáčte. Prepáčte. Mám strašnú trému, ako vidíte. Slovom, len vy jediný mi môžete pomôcť. I keď si to nezaslúžim a nemám právo žiadať vás o pomoc. Ach, ty nerozťahuj to. Povedz rovno, čo chceš. Ide o to, že som vás prišiel požiadať o ruku vašej dcery Natálie Stepanovny. Duša moja drahá, zopakuj to ešte raz, nerozumel som. Mám česť vás požiadať... Ach, srdce moje! Dávno som si to želal. A vieš veľmi dobre, že som ťa vždy mal rád ako vlastného syna. Boh ťa žehnaj. Ech, ale som to ja len... Stojím tu ako hlúpy. Hneď zavolám Natašu. Čo myslíte? Môžem dúfať, že privolí? Och, taký krásavec. A že by neprivolila. No, krásavec. Krásavec. Isto ty je zalúbená ako mačka. Hneď ju pošli. Siem sa ako pred skúškou. Ale čo mám robiť? Oženiť sa musím. Mám už 35 rokov, to je kritický vek. A navyše mám srdcovú chybu. Potrebujem pravidelnú životosprávu. To ústavičné klopanie srdca ma okrutne rozčuluje. Ale najhoršie je to so spaním. Len čo si ľahnem, len čo začnem zaspávať, zrazu ma v ľavom boku čosi pichne, odtiaľ mi to udrie do pleca, potom do hlavy. Vstanem, poprechádzam sa, znova si ľahnem, a len čo začnem zaspávať, zrazu znovu mám pich. A tak je to aj zo 20 raz.
A to ste vy. A otec povedal, že prišiel kúpec potova. Vítajte, Ivan Vasilievič. Sedněte si. Dobrý den, vážená Natália Stepanovna. No sedněte si. Prepáčte mi, že jsem v domácích šatách a v zástere. Lúpeme hrách na sušenie. A prečo ste u nás tak dlho neboli, Ivan Vasilievič? Prosím vás, sadnite si. Nechcete si zajesť? Nie, ďakujem, už som jedol. No tak si zapálte, tu sú zápalky. Ďakujem. Ako je dnes krásne. A včera tak lialo. Robotníci celý deň nič neurobili. Koľko kúb se na ste nakosili, čo? Predstavte si, ja som dala skosiť celú lúku a teraz ma to mrzí. Bojím sa, aby mi seno nezhnilo. Radšej som mala počkať však. Ale čo to vidím, Ivan Vasilievič? Veď vy ste vo fraku. A čo, idete na bál, alebo čo? Nie. No mimochodom ste fešák, ste? No ale teraz vážne, čo ste sa tak vyobliekali? U vás niekto zomrel? Nie. Ráčte vedieť, vážená Natália Stepanovna. Ide o to. No, o čo? Že som vás prišiel poprosiť o... O čo? Aby ste ma vypočuli. Prirodzene budete prekvapená, možno sa aj nahneváte. No tak o čo ide? No tak! Pokusím sa byť stručný. Vážená Natália Stepanovna, ak iste vám je známe, že už od útleho detstva mám čest poznať vašu rodinu, moja nebohá tetuška a jej manžel, po ktorých som mimochodom zdedil pôdu, sa vždy s hlbokou úctou vyjadrovali o vašom oteckovi, aj o nebohej mamičke. Medzi Lomovovcami a Čubukovovcami vždy panovali priateľské, ba dá sa povedať, rodinné vzťahy. Ako ráčite vedieť, naše pozemky bezprostredne hraničia s vašimi. Ak si ráčite pamätať, moja volia Lúčka susedí s vaším Brezovým hájom, takže by sme... Čože vám skáčem do reči.
Ivan Vasilievič. Povedali ste, moja volia Lučka. Akože vaša. Moja, prosím. A ešte, že čo? Volia Lučka je naša, nie vaša. Hovorím predsa o tej volej Lučke, čo tvorí klin medzi vašou Brezinou a Hnilou Mokraďou. No, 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 tá je predsa naša. Nie, vážená, vy sa mýlite, tá je moja. A Ivan Vasilievič, pamätajte sa. No dobre, dobre, a odkedy, že je vaša, hm? Odkedy? Pokiaľ mi pamäť siaha, vždy bola naša. Prepáčte, ale to je omyl. Vážená Natália Stepanovna, to sa dá overiť dokladmi. Je síce pravda, že volia Lučka bola kedysi sporná, ale teraz je všeobecne známe, že patrí mne. Škoda sa škriepiť. Ráčte vedieť. Stará mamička mojej tetušky dala Lúčku do bezplatného, trvalého užívania sedliakom starého otecka vášho otecka za to, že pre ňu pálili tehlu. Sediaci starého otecka vášho otecka ju bezplatne užívali skoro 40 rokov. Zvykli si na ňu ako na svoju, ale potom, keď vyšlo nariadenie... Ale všetko je celkom inak, ako hovoríte. Môj starý otec i môj prastarý otec veľmi dobre vedeli, že ich pozemky siahajú až k Hnilej Mokradi. Hm? A to znamená, že volia Lučka bola naša. Ja nechápem, prečo sa škriepiť. Natália Stepanovna, ukážem vám doklady. Ja naozaj neviem, či len žartujete, alebo či ma podpichujete, čo? Vlastne mi pozemok vezmala 300 rokov a zrazu sa nám začne tvrdiť, že nie je náš. Prepáčte, Ivan Vasilievič, ale ja naozaj nemôžem uveriť vlastným ušiam. No pre mňa tá Lučka nie je až taká vzácna, má rozlohu 5 jutár a hodnotu mizerných 300 rublov, ale nerozčuluje tá nespravodlivosť. Takto, sedliaci starého otecka, vášho otecka, ako som si vám už dovolil poznamenať, pálili pre starú mamičku mojej tetušky tehlu. Tetuškina stará mamička sa im chcela odvďačiť. Prosím vás pekne, starý otecko, stará mamička, vaša tetuška, moja tetuška, kto sa v tom všetko mám vyznať? Lučka je naša a mne to stačí. Moja, prosím. Naša. A dokazujte si to hoci aj 2 dni. A oblečte si hoci aj 15 frakov. Lučka je naša, naša, naša. Ja z vášho nechcem, ale svoje si vziať nedám. Natália Stepanovna, ja tú Lučku nepotrebujem, ale ide mi o zásadu. Ak sa vám páči, prosím, môžem vám ju darovať. Ja vám ju môžem darovať, lebo je moja, rozumíte, moja. Viete čo, Ivan Vasilievič, vždy sme vás považovali za dobrého suseda, za dobrého priateľa. No veď v Lani, čo v Lani? V Lani sme vám požičali mláťačku a potom vlastné sme vlátili až v novembri. Tak toto teda nie je po susedsky. Toto teda nie. Vy mne chcete darovať vlastný pozemok a k nám sa správať ako k cigáňom. Toto je podľa mňa bezačivosť. Milostivá slečná. Ja som si nikdy cudziu pôdu neprisvojoval a nikomu nedovolím, aby ma z toho obviňoval. Volia Lučka je moja, rozumiete? Moja. To nie je pravda. Moja. To nie je pravda, ja vám to dokážem. Ešte dnes tam pošlem svojich kostcov. Čože? Ešte dnes tam budú moje kosty. A ja ich poženiem svinským krokom. Neopovážte sa! Volia Lučka je moja, rozumiete? Moja. Naša. Moja. Naša. Moja. Naša. Moja. A nekrište tu, áno. Nekrište tu. Kričať a vlieskať do zlosti si môžete doma. Ale tu, tu až jedem, aby ste zachovali medzi slušnosti, jasné? Milostivá slečna, keby som nemal to strašné klopanie srdca, keby mi nebúchali žily na sluchách, inak by som sa s vami pozhováral. Volia Lučka je moja. Naša. Moja. Naša. Moja. Ale naša. A čo sa stalo? A prečo tak kričíte? Otecko, prosím ťa, okamžite vysvetli tomuto pánovi, komu patrí volia Lučka, nám alebo jemu? Lúčka je naša. No. Ale pre Boha, Stepan Stepanič, akože vaša? Majte aspoň výrozum. Stará mamička mojej tetušky dala Lúčku do bezplatného trvalého užívania sedliakom vášho starého otecka za to, že pre ňu pálili tehlu. Sedliaci vášho starého otecka si na ňu zvykli, ako prepáč, keby bola ich, ale potom... Prepáč, keby... zácny môj, zabúda, že sedliaci neplatili tvojej starej mamičke, pretože vtedy Lúčka bola sporná. Ale dnes už každý pes vie, že je naša. Zrejme si nevidel mapu. Ja vám dokážem, že patrí mne. Ale nedokážeš, miláček. Ja dokážem. Ale prečo tak kričíš? Krikom nič nedokážeš. Ja o tvoje nestojím, ale svoje si vziať nedám. Ona mi chce darovať, vieš? Ó, keď je už tak, že si robíte nároky na Lúčku, tak ja ju radšej darujem sedliakom ako tebe. Áno, prosím.
Já nechápem, akým právom chcete darovať cudzie vlastníctvo. Dovolte. Ja viem najlepšie, na čo mám právo a na čo nie. A veru, mladý pánko, ja nie som zvyknutý, aby sa so mnou hovorilo takým tónom. Ja som dvakrát taký starý ako vy. A preto vás žiadam, aby ste sa so mnou zhovárali bez rozčuľovania. Stepan Stepanič, vidím, že ma pokladáte za hlupáka. Áno. Môj majetok vyhlasujete za svoj a ešte chcete, aby som sa s vami rozprával bez rozčuľovania a ako s človekom. Stepan Stepanič, takto sa dobrý sused nespráva. Vy nie ste sused, ale uzurpátor. Čože? Otecko. Čo ste to povedali? Ešte dnes pošli na tú Lučku kostcov. Čo ste to povedali, vážený? Lučka je naša a ja neustúpim. Na súde vám dokážem, že patrí mne. Na súde. No prosím. Môžete sa obrátiť na súd. Môžete. Veď ja vás poznám. Vy čakáte len na príležitosť, aby ste sa mohli súdiť. Vy, žalobnícka duša. Celý váš rod sa večne pravotil. Žiadam vás, aby ste prestali urážať môj rod. V Lomovovskom rode boli vždy statoční ľudia. Nenašiel sa ani jeden, ktorého by boli súdili za spreneveru ako vášho strýca. V Lomovovskom rode tam boli všetci blázni. Všetci do jedného. A váš starý otec bol notorický alkoholik a mladšia teta ušla z architekta. A vaša matka bola krylá. V boku ma pichlo. Do hlavy mi udrelo. Moje srdce. Pane Bože, vodu. Vodu. A váš otec bol kartár, akých sa málo nájde. Bože, noha mi strpla. A vy ste intrigán. Všetci o vás veľmi dobre vedia, ako ste pred voľbami podplácali. Moje srdce. V očiach sa mi iskrí. Kde mám klobúk? Padli jak jeden hrozný. A vy ste falošný zákerník a oštinoha. Áno, prosím, oštinoha. Moje srdce. Kde mám klobúk? Kde ja mám odísť? Kde sú tu dvere? A aby vaša noha viac nevkročila do môjho domu. A chodte si na súd, tam sa uvidí. Do čerta. Taký blotový vremusný. Šivák aký si, strašiak do maku. Prisvojil by si cudzí majetok a ešte bude aj brízgať. A táto mátoha sa ešte opováži požiadať niekoho o ruku, no povedz. Ale čo nehovor. A očiu, čo? Očiu. O tvoju. Preto sem prišiel, aby ťa požiadal o ruku. Aby požiadal o moju ruku. A prečo si mi to nepovedal hneď? Preto sa mi obliekal do fraku. Cvíbik akýsi, taký krpáň. Ty mamelok. Ale ty si mi povedal, že prišiel sa so mnou len porozprávať. A on prišiel požiadať o moju ruku. Vráť ho, počuješ? Vráť ho! Koho má vrátiť? Nie je z teba zle. Vráť ho, počuješ? Okamžite ho vráť! Zastrenime sa, obesím. Ty ma uštveš. Nechaj tie sprosté reči, prosím ťa, choď po neho, počuješ, choď po neho! Nerev, už idem.
Bože můj, bože. Bože můj. Co jsme to rádi vědli, pane Bože, co jsme to rádi vědli. Vrátě ho. Vrátě mi ho. Vrátě mi ho. Vrátě mi ho. Hneď príde, bodaj skapal. Ale zhovárať sa s ním budeš sama. Ja si neželám. Ja sa podrežem. Rozhodne sa podrežem. Nabrízgali sme mu, zneúctili sme ho, vyhnali a to všetko ty, ty, ty. Ja? To nie je to všetko ty, ty, ty. Tak ja som všetkému na vine. Ja. No, ty, ty, ty. Ticho, už je tu. Zhováraj sa s ním sama. Srdce mi strašně klope. Noha mi strpla. Prepáčte, Ivan Vasilievič. Nejako sme sa nechali uniesť. Ja som si dodatočne spomenula, že Borialučka je naozaj vaša. Čo? Moje srdce. Moja Lúčka. Áno, áno, vaša, vaša. Nie, seď, prosím vás. Ja uznávam, nemali sme pravdu. Mne išlo o zásadu. Chápem. Pozemok je vedľajší, dôležitá je zásada. Áno, áno. Zásada je zásada. Ale začne o niečom inom, no. Tým skôr, že mám dôkazy. Ale to už o tom, prosím vás, dosť. Stará mamička mojej tetušky dala sedliakom starého otecka. Prosím vás, začneme o niečom inom. Kedy sa chystáte na polievačku, čo? Sedliakom starého otecka, vášho otecka, za to, že pre ňu bezplatne pálili tehlu. Kedy sa chystáte na polievačku, čo? Chcem ísť na Tetrovi hneď po žatve. Ani neviem, či ste počuli, aké nešťastie ma postihlo. Môj zahraj okrivel. To je naozaj nešťastie, čo sa mu stalo? Ani neviem. Iste si nohu vytkol. Alebo ho iní psi pohrízli. Predstavte si, môj najlepší pes. Nehovoriac o tom, koľko ma stál. Dal som za neho 125 rubľov. To ste dali priveľa, Ivan Vasilie. Ja si myslím, že to je za facku. Taký skvelý pes. No. Naše detsko dal za proka 85 rubľov. Čo je brok lepší ako váš zahraj, Ivan Vasilievič? Váš brok, že je lepší ako môj zahraj? Čo to vravíte? Váš brok, že je lepší ako môj zahraj? Prirodzene, že je lepší. Je ešte mladý, ešte nedorastá. Ale pokiaľ ide o stavu tela a pohyb, je lepší, nie je lepšieho.
Prepáčte, vážená slečna, vy zabúdate, že váš brok má záhryz. A psi so záhryzom nikdy nie sú ostrí. Záhryz? To počujem prvý raz. Ubezpečujem vás, že má spodnú čelusť kratšiu ako hornú. Ale čo, aby ste mu merali, alebo čo? Áno, meral. Áno, meral. Na durenie je prirodzene súci, ale na donášanie to sotva. Tak teda poprvé. Náš brok je ušlachtilý čistokrvný pes, syn Dolesy Alapaja. Kým u vášho hnedého strakáča sa nedá určiť, aké je rasy. A okrem toho váš záhraj je starý a škaredý ako mršina. Áno, je starý? Je. Ale nedám ho za piatich vašich brokov. Takých ako váš brok má každý šinter plný psinec. Aj 25 rubľov je zaň priveľa. Ivan Vasilievič. Do vás dnes vošiel akýsi škriepný démon. Najprv ste si vymysleli, že volia Lúčka je vaša. Potom, že záhra je lepší ako brok. Viete čo? Viete čo, Ivan Vasilievič, že naozaj nemám rada, keď človek tvrdí opak, ako si myslí. A vy veľmi dobre viete, že brok je 100 raz lepší ako vás záhra. Tak prečo, prosím vás, prečo tvrdíte opak? Natália Stepanovna, vidím, že ma pokladáte za sprostáka. Pochopte predsa, že váš brok má záhryz. To nie je pravda. Má záhryz. To nie je pravda. Prečo kričíte, milostivá slečna? Pretože tvrdíte nezmysly a to musí človeka rozčuliť. Váš záhraj je zrelý na odstrelenie. A vy ho porovnávate s brokom. Otecko. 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 Okamžite, prosím ťa pekne, povedz tomuto pánovi, podľa svojho najlepšieho svedomia, ktorý pes je horší alebo lepší, náš brok alebo jeho záhraj. A čo je zás? Preboha, Stepan Stepanič, na kolenách vás prosím o jedno, povedzte, má váš brok záhryz alebo nie? Áno alebo nie? A keby aj čo tam potom, veď sa nič nestalo, za to v celom okrese nie je lepšieho psa ako je náš. Ale veď môj záhraj je lepší. Vzácny priateľ, nerozčulujte sa. Váš záhraj má svoje dobré vlastnosti. Je čistokrvný, má pevné nohy, strmý zadok. Ale ak dovolíte, má dva závažné nedostatky. Je starý a má krátku papuľu. Prepáčte, vezmime fakty. Dovolte, aby som vám pripomenul, že v Maruskyných siatinách bežal môj pes zarovno s grófovým Rafajom, pokým váš brok zaostal o celý kilometer. Áno, zaostal. Preto, lebo ho grófov psiar udrel korbáčom. A zaslúžil si. Všetci psi bežali za líškou, len váš brok dobiedzal do barana. To nie je pravda, prosím. Dušička moja najmilšia, ja som prchký. Prosím vás, prestaňte sa škriepiť. Udrel ho preto, lebo všetci hľadia na môjho psa so závisťou. Áno, prosím, všetci mi závidia. A vidím, že ani vy nie ste lalia, pán môj drahý. Len čo zbadáte, že voľaší pes je lepší, i hneď idete po ňom korbáčom. Ja si to všetko pamätám. Áno? A ja si pamätám. Ja si pamätám, a ja si pamätám, a čo si pamätáte? Ja už nevládzem. Srdce mi klope, nevládzem. Nevládzem, srdce mi klope. Veď vy nie ste polovník, vy ste súcile na to, aby ste v kuchyni na peci ležali a šváby púčili a nelíšku naháňali. Pozri ho. Srdce mu klope, srdce mu klope. Ozaj, aký ste vy polovník? S tým vašim klopaním srdca by ste mali doma sedieť a nie sa v sedle trmácať. Keby ste aspoň polovali. Ale vy tam chodíte len, aby ste sa škriepili a cudzím psom prekážali. A vy ste polovník. Chodíte tam iba preto, aby ste sa grófovi podlizovali a intrigovali. Čože? Ja, že som intrigán? Intrigán. Prestaňte, vy som priach. Potkan! Prestaň, lebo ťa odstredím ako jarabicu, ty odroň! A ty si myslíš, že nie je všeobecne známe, ako ťa tvoja nebohá žena mlátila? Srdce! Padám! Padám! A teba drží tvoja gazdina pod papučou. Lekára, preboha! Zavolajte mi lekára! Sopriak, cíciak, vremuje zle.
Ale Ivan Vasilievič, no aký ste vy polovník, veď vy ani na koni neviete sedieť, no. Čo sa mu stalo? Ivan Vasilievič. Ivan Vasilievič. Čo sa stalo? Preboha, veď on naozaj umrel. Lekára, vodu, nie, vodku. Keď nepijú vodku, to znamená, že umrel. Oh, ja nešťastník. Prečo som si ešte nevpálil bulku do kotrby? Prečo som sa ešte doteraz nepodrezal? To varí oživa. Napíte sa. Napíte, no. Kde som to? Hamla. Rýchlo sa ožente a nech vás parom uchytí. Ona privolila, dáva vám svoje požehnanie. Vy mi už odteraz dajte pokoj. Komu? Áno, áno, privolila som. Ona privolila, blskajte sa. Už rozumiem. Natália Stepanovna, som šťastný. Noha mi strpla. Kameň mi odpadol od srdca. Ivan Vasilievič, aspoň teraz uznajte. Uznajte, že zahrenie je lepšie ako prorok. Milé deti, začína sa šťastný rodinný život. Lepší. Horší. Lepší. Horší. Natália Stepanovna, lepší. Horší. Ale veď váš má záhry. A váš má krátku papulu. Šampanské. A je starý. Uznajte, že má záhry. Je horší, má starú papulu. Stepan Stepanič! Starý, neosmiel! Má záhry! A má krátku paru, musíme si krátku paru, a krátku paru, nevadí.